Ja si myslím, že tento zápas splnil účel. Bolo vidno, že Poprad má už nejaký zápas za sebou, boli organizovaní, snažili sa vyplňať strednú zónu, čo bolo vynikajúce, pretože nás práve v jarnej časti čakajú veľa takýchto zápasov, ako bol tento, kde superi budú chcieť týmto štýlom proti nám hrať a my sme veľmi radi, že sme si už hneď na úvod v prvom zápase mohli také niečo vyskúšať a snažiť sa o to, aby sme to dokázali prelomiť. Podarilo sa nám to až v druhom polčase. Ja si myslím, že ten zápas, či už v prvom alebo v druhom polčase, tým, že v našom ústve bolo veľmi veľa mladých hráčov, nových hráčov, ktorí sa vžívajú s tými vecami, ktoré sú u nás zaužívané a absencia skúsených hráčov zase tomu napomohla, že ten zápas bol bojovnejší, bol behavejší a že nám v niektorých fázach ten súper s tým svojím vykrývaním robil problémy, ale ja ešte raz hovorím, ja som veľmi rád, že takýto zápas sme odohrali, bol to korektný a som veľmi rád, že sme mohli takto odohrať. Tým, že sme mali v mústve veľmi veľa mladých hráčov, či už z juniorky alebo z U19, ktorí sú pomiešaní s našimi, že to nebolo o tom, že my teraz ideme hrať na výsledok a ideme tu na si niečo dokazovať, práve naopak my potrebujeme sa pripraviť a to, že sme mali takýto mix, je dôsledok toho, že chceme, aby tí starší hráči dokázali tých mladých usmerniť, aby ten taký mix, ktorý tam je namiešaný, aby dokázal spolu aj v takejto forme pracovať. Momentálne sme neriešili vôbec výsledok, riešili sme to, aby určití hráči dokázali to dať dokopy, dať tomu myšlienku tak, aby tí mladí sa k tomu pridali. Takže porovnať sa to momentálne nedá, pretože nešli sme v plnom zložení, neboli sme tak nastavený, že teraz ideme si niečo dokázať a ideme robiť nejaký výsledok. Ja som s výsledkem spokojený. Som spokojený s první poločas předvedenou hrou, pretože byly tam věci, ktoré sme po hráči chteli, ty se tam objevovali. A pak sme prostříhali druhý poločas a už to nebolo takový kompaktný ako ten první. To znamená spoustu nedostatku chyb v druhém poločase. Takže víme, kde nás tlačí bota, kde musíme určitě se zlepšovat a je na čem pracovat, ale celkovo myslím si, že velice dobrý zápas, když to vemu. Hráli jsme s prvoligistou vyrovnanou partii, takže já jsem spokojený. Dobré samo! To je ono, no! Luky, pojď, hej! Správně, čo se tam rozčuluješ? To je! Dobré, Kochy! Pojďme ještě,